21-ročná Forster vylepšila v tomto roku národné rekordy na hladké v stovke aj na 100 metrov cez prekážky. V obok disciplínach navyše získala medaily na univerziáde v Číne. Na prekážkach bola zlatá, na stovke strieborná. Forster zároveň dosiahla limit pre budúcoročnú olympiádu v Paríži. Je to také milé prekvapenie. Naozaj sa z toho veľmi teším a je to taká motivácia do toho budúceho roka. Forster získala v hlasovaní novinárov, trénerov, funkcionárov a zástupcov klubov dovedna 664 bodov, teda o 22 viac ako minuloročný víťaz Jan Volko. Ten má za sebou ďalšiu kvalitnú sezónu. Na európskych hrách bol bronzový na 200 metrov, na univerziáde skončil v rovnakej disciplíne štvrtý a na halovom európskom šampionáte obsadil 5. miesto na 60. -tke. Keby bolo možné, tak by som bol radšej, keby som bol zdravší na univerziáde, respektíve neriešil problémy s priťahovačom a mohlo sa mi lepšie bežať, ale tak to už nemám možnosť zmeniť, takže asi je to v podstate jedno. Viac ako 600 bodov dostala aj Gabriela Gajanová, konkrétne 606. Tá zabehla prvýkrát v kariére 800 pod 2 minúty a na európskych hrách získala v tejto disciplíne bronz. Na vrcholných podujatiach mala však smolu, na halových majstrovstvách Európy a na majstrovstvách sveta nepostúpila do finále. Samozrejme je to taktiež aj veľká podsta sedieť tu medzi takýmito atletmi. Myslím si, že Uh, všetci z nás sme podali výkony, na ktoré sme túto sezónu mali natrenované a som veľmi rada, že, že tu môžem sedieť po, po toľkých rokoch. Po tom, čo sme sa dozvedeli, že Viktoria Forser sa stala aj mládežničkou roka, tak prekvapením roka sa stal výškar Robert Rufini, ktorý na majstrovstvách Európy do 20 rokov v Jeruzaleme prekvapil bronzovou medailou. Prekvapenie po tom zranení, alebo po tom úraze, ktorý som mal za sebou, to bolo, na jednej strane, že som sa stihol dostať do takejto formy, na druhej strane viem, čo som mal natrenované pred sezónou a ten výkon mohol byť možno aj lepší. Otec nádejného skokana, Robert Dufíny starší, stále náš rekorder, sa v ankete tréner mládeže musel uspokojiť s druhou pozíciou, keďže prvenstvo si odniesla trojica Bendová, Kresťanko Benda. Všetci spoločne rozvíjajú výnimočný projekt v klube Naša Atletika. Myslím si, že momentálne máme také... Um, už väčšie vrcholové stredisko, o ktoré sa treba starať a je dôležité, že sme na to traja a um, sme vďační za, za, aj za anketo, aj za ocenenie, pretože je za tým veľa, veľa, veľa práce. Keďže hlavnou postavou vyhlasovania bola Viktória Forster, nikoho neprekvapilo, že trenérkou roka sa stala Katarína Adlerová. Som veľmi rada teda, že sa atletike darí a že na tom Slovensku sa nám to trošku darí pozdvihnúť a že máme úspechy aj na tej medzinárodnej úrovni.